Volám sa Denis, mám 7 rokov, držím v Žiline. Že aby sme priblížili našim fanúšikom Šošonom, o čo tu vlastne ide. Malý Denisku má 7 rokov, celý život jeho je futbal a miluje klub MŠK Žilina. Mal teraz nejaké lekárske vyšetrenia, tak sme si povedali, že by bolo celkom pekné spraviť mu nejaký darček, na ktorý nezabudne. Moma sme nahovorili do branky, pôjde o to, že pokiaľ malinky mu dá z 10 pokusov z priamého kopu a z penalty jeden gól dostane darček, ak mu dá viac ako jeden gól dostane ďalší darček navyše. Takže Denis, ideš. Hral sa mi dobre. Denis, aký je Momo brankár? Slabý brankár. Dobrý brankár? Silný. Silný brankár. Chytil nejakú tvoju strelu? A útočník je aký? Dobrý. Denis, kde by si chcel hrať futbal? V Žiline, Barcelona, tam nie, tak Real Madrid, Bayern Mníchov. Denis, ešte mi povedz, poznáš okrem Moma ešte nejakých hráčov MŠK Žilina? Vymenuj. Koho poznáš? Majtana, Barčíka, Picha, Dubravka. I found the kid, he has a very good shot, he was scoring nice goals, I couldn't catch the ball, so I think the competition he won, he was better than me. Denis, to je. Ďakujem. Ďakujem. Rád by som chcel byť ako mama.